Benedict mal erkennen. Príjemné popoludne ešte raz všetkým prajem. Vítajte na dnešnom charitatívnom Bete Prchacku. Som veľmi rada, že ste sa prišli pozrieť a podporiť našu akciu Náhom bež a pomôž. Po pravej strane máme registráciu, kde môžete sa zaregistrovať na náš bež. Po ľavej strane tu máme. Pri skákacom hrade máme malovanie na tvár, takže keď chcete mať niečo pekné namalované na tvári, nech sa páči. Tak budeme pokračovať s detskými behmi po jednotlivých kategóriách, potom vyhodnotíme detské behy, no a potom pôjdu aj naši dospelí sa ukázať na našej školy, základnej školy. Chcela by som sa veľmi poďakovať hlavne dievčatám, ktoré pôsobia na tejto škole a taktiež hasičkám, to všetci poznáme, že hasiči sú u nás tak aktívni, že niekedy toho je až moc. Ale všetkých vás dnes vítam, dúfam, že počasie nám vydrží, že zažijete príjemné popoludnie, že sa zabavíte, odnesiete si nejaké darčeky, takže všetko dobré a športu zdrav a dúfam, že v rámci tohto charitatívneho podujatia priložíte ruku k dielu a pomôžete aj Katuške, ktorej život nenaložil toľko šťastia ako nám ostatným. Takže ešte raz pekné popoludnia, vítajte. Ďakujem veľmi pekne za slovo pani starostke a ja by som teraz chcela vás všetkých poprosiť, aby ste utvorili jeden veľký koridor, aby sme privítali a aby prišli sem k nám tí, ktorí s Katkou sú najviac. Takže Katku a rodičov poprosím, aby prišli sem sa nám ukázať. Áno, toto je naša najväčšia bojovníčka, Katka Klementíková. Pre ňu máme tento charitatívny beh. Veľký potlesk. Toto je naša dnešná najväčšia víťazka, absolútna víťazka dnešného behu, charitatívneho behu pre Katku. Je to 14-ročné dievčatko. Katuška, ty si naša najväčšia bojovníčka. My ti gratulujeme, si víťazka dnešného behu. A my sme si pre teba dovolili tiež jeden darček taký na úvod. Takže nech sa páči, poprosím Janku, odovzdáme malý darček s veľkým potleskom. Milí priaznivci športu, áno, vy ste prišli sem na dnešnú našu akciu, aby ste pomohli a podporili našu Katku. Všetky finančné prostriedky vyzbierané z tejto našej akcie dnes
pôjdu na dofinancovanie vozíka špeciálne uspôsobeného pre Katkine potreby. Naozaj je to dofinancovanie 5700 eur treba na taký špeciálny vozík, aby Katka mohla chodiť aj medzi s vozíkom medzi ľudí a trošku sa socializovať. Takže naozaj všetkým veľmi ďakujeme za každú finančnú podporu, za každý úsmev, za všetko, čo dnes sem prinesiete. Takže ešte raz vám všetkým ďakujem a naozaj jeden veľký potlesk ešte pre našu Katku a rodičov za ich obrovskú starostlivosť. Naša bojovníčka Katka Klementíková. A poprosíme, utvoríme koridor, aby Katuška mohla ísť trošku dozadšiel, lebo tento náš hluk trošku jej tak nie veľmi dobre robí, takže poprosíme, ďakujeme veľmi pekne. Utvoríme koridor, zakývame Katuške, ale Katka pôjde s nami aj túto našu trasu 2-kilometrovú v Nordic Walking s rodičmi, takže nech sa páči. No a keď nám Katuška prejde, poprosím všetky deti dopredu, všetky deti sem na, na našu betónovú plochu, lebo teraz máme pre vás pripravenú jednu perfektnú rozcvičku. Nájdite si každé miesto. Rozcvičkou odpálime, naštartujeme náš charitatívny beh. Takže poprosím naše perfektné tanečnice zo základnej školy, aby predviedli nám rozcvičku. A my sa budeme pridávať, takže nech sa páči, rozcvička začína! Tak, to bola len taká malá skúška. Tak menší technický problém. Rozcvičku si dáme, tu pripravenú neskôr. Tak bez muziky na chvíľu si dáme ešte rozcvičku. Takže postavíme sa, mierny stoj rozkročný a ideme od hora až dole. Poďme, krúžime hlavou. 1, 2, 3, 4, 5. A na druhú stranu. 1, 2, 3, 4 a 5. Upažíme a krúžime zápestí. Výborne, a teraz si dáme panáčika 10 krát, takže priprav sa. Ešte raz, zmena a dokrami, zmena, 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 zm
Poďme, pridaj, bebe! Štvrtá, táto prídeľa. Štvrtá, táto prídeľa.
hasiči. A čo sa mi hodilo do jarku?
to sme mali zobrať. Požiadali na 5 km, pomaličky sa môžete pozahrievať, rozcvičiť, rozbehať. Ide. No poď, tak stojať na celé zastavke, daj. Zamarských hokejistov, hasičov, hasičky, ostatných spoluobčanov. Koľko by to malo trvať? Paša, ale aj z odpovedných hokejistov. 25 minút. 25 minút. 4. Máme vieku tam celé. Ten 10 trvala, 40. Išla sa prezrieť. No, sa páči na stupne víťazov. Výsledne. Akurát. Horvát Adam Kučka, Jozef Bengri. Poprosím pani učiteľky, gratulujeme. No, nás ten naznal. Však ľavo. Penčekov. Ďakujeme. A ideme na mužov na 2 kilometre. A náš pán tréner tu nie je. Tu je metrom najrýchlejším mužom. Nech sa páči na miesto. A prvé miesto. Tešili. Nie je to nádherné. Srdečne vám želáme, gratulujeme. Toto sú traja najrýchlejší z kategórie normy kloky. Gratulujeme všetkým. Áno, ďakujem. Nemáme my. Tam. Modrý. Palo bielý. Rúdne. Palino. Ďakujem sa vám. 18-23. Bolo to moc mokré. 18-23. 18-23. A občas Slovačka. Tak nech sa páči občas svetu to dozvanil sám. Gratulujem. Ďakujem. Pozdravujem všetci. Daniel Fita mladší. Nech sa páči. Gratulujeme. Ja jeho syna trénujem. Do 35 rokov najrýchlejší muž. Áno, aj to hokejista. Filip Kuhn. Najrýchlejší muž. Nie. Druhý je. Máme druhého. Výborné. Ďalšie automatúcie. A ďalší dobiehajú. Zosebničkou. Perfektne. Výborné. Aha, žena. Aha, Barborka ide, Palino. Hej, Barborka ide. Barborku! Výborné! Výborné! Najrýchlejšia žena do 35 rokov. Palino.
Ja. A kde vaši sú tu? Či? Toto je náš futbalista, hokejista, všetko som sa trénovali. Ale tá išli. Ďalší dobrá relácia. Dobrý. Číslo 11. Gratulujeme. Prvý. Ja on tak vyzerá, že tak tá brada ho robí také staršie. Kriča, ty ideš preč. Kože, ty si dobre držala. Mne sa to šmíkalo potom pletiť. A kde ženy do 35 rokov. Srdečne gratulujeme. A ideme dnes bez problémov dala našu lapásku Veďku. Srdečne gratulujeme. Úžasná bežkyňa. A najlepšia, najrýchlejšia žena dnešného behu. Prvé miesto.
Rašan, Daniel Sitáš, mladší. Tretie miesto. Daj mi tie kľúče. Pavol Schindler. Tretie miesto. Je menej, krátne.